Vyššia a dlhšia materská stále nie je istá. O návrhu rezortu práce, ktorý počíta so zrušením dobrovoľného pripoistenia, totiž polemizuje premiérka. Hoci sa obetovaním dobrovoľného pripoistenia návrh ministra práce stal priechodným pre rezort financií, Iveta Radičová na jeho zrušenie dôvody nevidí. Téme sa venuje Jaroslav Barborák. Zaplatí 400 a získa takmer 5000. Je to rozšafné, tvrdí minister práce. Dobrovoľné pripoistenie preto navrhuje zrušiť. Jozef Mihál. Keby takúto službu poskytovala nejaká komerčná poisťovňa, tak už by neexistovala, pretože by dávno skrachovala. Našou zodpovednosťou je strážiť stav verejných financií a preto nie je možné, aby takýto systém v sociálnej poisťovni fungoval naďalej. Zrušenie tejto výhody, ktorou si dnes prilepšuje vyše 50 000 mamičiek na materskej, má však predovšetkým spriechodniť zámer matersku zvýšiť a predĺžiť. Pre rezort financií sa to argumentom stalo. Minister Ivan Mikloš. Ak by k nemu došlo, tak by šetrilo prostriedky, ušetrenia ktorých by sa dalo pokryť zvýšenie materskej a ešte by niečo zvýšilo aj na malé zníženie deficitu. Vytváralo by ešte nie výrazný, ale myslím, že 5 miliónový priestor na ďalšie zníženie. Premiérka a niekdajšia šéfka rezortu práce však avizované rušenie pripoistenia spochybňuje. Iveta Radičová. Sú situácie mamičiek, kedy práve tá možnosť doplatiť si napríklad období rok pred otehotnením považujem za dobré riešenie ich situácie potom z hľadiska materskej a nepovažujem to za zneužívanie systému. Iné by bolo, keby sme to umožnili 3-2 dní pred pôrodom, to určite nie. Minister práce chce preto o svojom zámere premiérku ešte presviečať. Aj preto sa materiál posunul na budúco týždňové rokovanie kabinetu. Ďalšiu diskusiu o rušení pripoistenia však avizuje aj opozícia. Poslanec Smeru Braňo Ondruš. Bol by som rád, aby toto bolo ešte predmetom diskusie, minimálne na výbore a samozrejme prípadne aj v pléne. A práve preto nie som rád, že sa táto záležitosť rieši v skrátenom legislatívnom konaní. Považujem to za chybu aj zlyhanie pána ministra. A pokračujúce rokovanie dosvedčuje aj fakt, že rezort práce najnovšie počíta s tým, že zvyšovanie a predĺžovanie materskej nepôjde v jednom termíne, teda od začiatku budúceho roka. S predĺžením sa najnovšie ráta od januára 2013, a teda o rok neskôr. Rádiožurnál, agentúrny servis.